Ja len hovorím, že ja vám poskytnem aj stoličku, keď chcete, ale stojím na kameru. Dobre, aby ste mohli. Môžete si dať to tu do vecka? Tu do bočného vecka. Toto vám dám sem, hej? Dobre. Toto kabel si dajte do vecka. Vyskúšaj zvuk. Raz, dva, tri, štyri, päť. Skúste. Raz, dva, tri, štyri. Dobre. Môžeme tie zaslony trošku stiahnuť? Anička. No však. Aby bolo svetlo, môžem zapáliť aj neon. Zapálim neon. Ale nie, to však máme tu svetlo. Čo máte nové, pán Poli? Čo máme nové? No. No, že ste nám narobili problémy, že? Áno. Áno. A v súkromnom živote, čo máte nové? V súkromnom živote mám všetko v poriadku až na tie stresy, ktoré ste spôsobili v našej rodine. Áno. Áno. A čo by som mal na také zaujímavé alebo nepríjemné? Ja sa pýtam, že všetko v poriadku, prečo? či máte nejaký nový produkt, alebo tak, že či... Ale ste sa vybrali v súkromnom živote. No, všeobecne, čo máte nové, sa pýtam. No stále máme niečo nové. Áno. Poď sa snažíme zarábať peniaze a zdokonalovať náš klub. Čiže stále máte klub, hej, fungujete stále. Prečo sme nemali? No. Máme tisíce členov klubu. Dobre, čiže si sadnete Ja si sem. sadnem tam. Ja potrebujem mať tu na veci po ruke. Ja aj dobre. Áno, toto som tak pripravil. Dobre sa zložte. No. Takže začíname. No, ste pripravení? Môže? Ja som trochu, aha, Anička, vypni trochu, ja som mal vypnúť, ja som zabudol. Trochu som zabudol vypnúť. Budete aj vy hovoriť? Nie, ale nepotrebujem hovoriť, no čo. No, svetlo máme v pohode. No. Ste pripravení, zapnutá kamera, môžeme ísť? Jasné. Aj naša je zapnutá. No je za. Áno. Vy ste študovali režiu? To je prekvapenie. Áno, študoval som režiu aj scenaristiku. Kde? Aj v Prahe, aj vo Viedni. A v Prahe Okrem toho, nie som nejaký zámočník, neviem, kde ste k tomu došli, lebo ste zdôrazňovali niekoľkokrát v televízii, že ak chcete sa poradiť s investíciou, poďte sa poradiť zámočníkovi do Košíc. No, dobre, a poprvé, ja neviem, či začíname... všetci zámočníci na svete sú hlupáci, že by nemohli, ale tým ste to povedal, pretože ste podľa mňa urazili. Nie. Pretože zámočníci skladajú aj raketoplány. Je to možné. Ak pokiaľ na to máte Takže certifikát. poprvé mám strednú školu, mám 5-ročnú nadstavbovú špeciálnu, to je na úrovni bakalára. Ukážem vám tu na moje vzdelanie. Dobre, začíname rozhovor. Môžete povedať vaše celé meno a spoločnosť, ktorú zase zabezpečujete, ako zastupujete? No, volám sa Wendelin Poli, nie Pohli. Pohli sa číta. Píše, Pohli sa číta. Tak poprvé, od roku 2004 som generálny riaditeľ spoločnosti CIC USA zo Spojených štátov, ktorá sa volá Capital Invest Corporation United States of America. Môj plat zdanený v Amerike je $6,200. To je podľa mňa plat nášho prezidenta štátu. Dobre, čiže vyvíjate činnosť v Spojených štátoch, alebo... Nie, vyvíjam pre Ameriku, na Slovensku i v Európe, takisto ako Nemecko, Rakúsko, Švajčiarsko. Zastupujem spoločnosť a jej ďalšie komodity, ktoré idú cez mňa a ja tieto veci riešim. Za chvíľu ukážem naše kontrakty. Máte na mysli HIP systémy, ktoré sa prevádzkujú na internete? Nie, HIP systémy nemajú s tými spoločné. HIP systémy sú rôzne finančné zhodnocovanie peniaz na celom svete. My nemáme nič spoločné s HIP systémy. Ani ste neorganizovali v Čechách, ani my sme nemali, v Maďarsku, my sme nikdy nič nerobili s HIP systémom, pretože my sme len ľuďom, našim členom klubu, keď si zarobili nás peniaze, môžu ich investovať, pokiaľ chcú, my im ukážeme kde. Nielen v HIP systémoch, ale na Forexe. Ja pracujeme na burze. My naučíme našich ľudí pracovať a keď nechcú pracovať sami, dáme im možnosť tie peniaze zhodnotiť, keď chcú. Máme nízkorizikové investície, máme vysoké rizikové investície a tak ďalej. Takže kto vie aspoň trošku, že sa vyzná to do financií, vie, čo je Forex napríklad. Dobre, čiže vy vravíte, že zarábate $6,000 mesačne. $6,200 zdanených. Dobre. Takže nepotrebujem robiť žiadne
podvody. Za akú A za akú činnosť? Moja spoločnosť, ktorú zastupujem, Capital Invest Corporation, má rôzne obchodné komodity v Európe pre americkú stranu. Tu sú transakcie a rôzne podklady na to, aby sme sa trošku dostali do obrazu, áno? Dobre, pán Poli, chcem sa zapýtať... Takže tu teraz nehovoríme o klube, ale budeme o chvíľu hovoriť o tomto klube. Pozrime sa, áno? Pán Poli Vendelin, viete to po anglicky, predpokladám, že? Autorizuje, ale to netreba snímať, na to je to redaktor, aby zisťoval skutočnosť. Áno, môžete. Vendelin Poli dáva exkluzivitu tomu dotyčnému pánovi, tu je spoločnosť pre Saúdskú Arábiu, áno, tu je firma, nebudem osvetlenie, ukazovať. ktoré po zapnutí nefunguje asi možno týždeň. O jakom osvetlení to rozprávame? My rozprávame tu o niektorých veciach. Vy hovoríte o nejakých týchto žiarivkách? A prečo hovoríte, že žiarivka svieti na týždeň? Stalo sa? To sa môže stať. Že? Ale čiže pripúšťate, že je to kazivý výrobok? Občas sa kazí. Každý výrobok má predsa možno kazivosť, že? Ale každý výrobok aj náš, okrem iných výrobkov, má predsa dvojročnú záročnú dobu. Vymenili ste svietidlo, ktoré sa pokazilo? Stále vymeníme každú žiarivku, keby bola špatná. Môžete im povedať nejakú, ktorú sme vymenili. Okrem toho naše žiarivky sa predávajú aj v predajniach, vo skladu a tak ďalej. Dobre. Len na okraj veci, aby ste nedonestovali moje meno a moju spoločnosť, to zastupujem a náš klub. Lebo to ste už urobili. No, my sme zisťovali... Takže tento pán, budeme hovoriť o zisťovaní veci. Tento pán má obchodné zastúpenie v Saúdskej Arábii. To je o vás. Je to košická firma. To on podniká tu na, áno. Môžeme sa na to pozrieť? Môžete sa, dnes vám to dám do rúk. Je to táto spoločnosť a urobila objednávku asi na $2 milióny. A následne tu je šek pripravený vo Švajčiarsku na 25 miliónov, áno? Môžem sa pozrieť? Tak si, keď viete aj arabsky, že a tak ďalej, a tak ďalej. Takže ja môžem splnomocniť ľudí. Kamera tam nemá čo hľadať pri dokladoch. Na to je on, ktorý to môže skontrolovať. Takže doklady a také veci prosím vás nie, pretože sa to nemusí niekomu páčiť. Vám ukazujem veci, čo som vôbec nemusel. Stačí? Jasne. Kto dá splnomocnenie, exkluzivitu? Vendelin Poli ako generálny riaditeľ spoločnosti CIC. Tento obchodný názov som si dal pre Slovensko, aby aj na Slovensku som mal aspoň obchodný názov s režimnosťou. To je Capital Invest Consulting, áno, obchodné služby. Že táto reportáž nie je reklamný čas venovaný vašej spoločnosti. Nie, ale vy ste ma pošpinil a vy ste sa teraz pýtal, lebo aj teraz sa snažíte nejakým spôsobom zaviesť divákov, neviem kde. Preto chcem povedať divákom, že táto iniciatíva vyšla z mojej strany. Že sme sa tu stretli. Pretože ja som požiadal teatri, aby mi dala priestor k vyjadreniu sa k veci. Nie. Ja som, akože maily, telefóny a tak ďalej. Áno, ale ja som tu prišiel za vami. Ale ja som požiadal teatrojku o priestor, pretože ste ma pošpinili a celú moju rodinu. Ktorá celý život čestne pracovala, áno? Dobre. To znamená, a preto som tu dal aj moju kameru, aby ste nemohli niečo ako minulé špionážne natočiť, pretože by ste bol povedal, a diváci to videli v televízii, že ste volal ako klient. A keď ste sem prišiel, som sa vás pýtal, poslal vás pán Bigaň? Keď ste povedali nie. Pani Kajlová, nie, ja som prišiel ako klient. Tak keď ste prišli ako klient, tak kameru vypnúť a budeme sa rozprávať, čo chcete vedieť. Ja sám od seba som vám porozprával veci, ktoré som aj nemusel, a vy ste špionážnym spôsobom natáčali. A vybrali ste z konceptu to, čo vám vyhovovalo. Preto je tu moja kamera teraz, aby ste nemohli vystrihnúť to,